Vy ste Monsieur Linguini? Zdravím. Pardon, že ruším vašu unáhlenú oslavu. Ale považujem za fér dať vám šancu na úspech, keďže ste v tejto hre noví. Hre? Áno, zatiaľ ste hrali bez protihráča. Čo je, ako ste zrejme uhádli, proti pravidlám. Vy ste Anton Ego. Na to, že jazdíte v rýchlom pruhu, ste pomalí. A vy na to, že máte rady jedlo, ste chudí. Nemám jedlo rád, ja ho milujem. Ak niečo nemilujem, tak to neprehltnem. Zajtra večer sa vrátim s veľkým očakávaním. Modlite sa nesklamať ma.